Je pozoruhodné, že významné percento antikultistov sú psychológovia a psychiatri. Je to evidentný trend v krajinách ako Francúzsko, Rusko, Česká republika a Spojené štáty. Ich profesia priamo súvisí s prácou ľudského mozgu, vedomia a podvedomia, čo robí ich úlohu v antikultových organizáciách celkom vhodnou. Napríklad ruský antisektár a člen Európskej antikultovej federácie FECRIS Evgenij Volkov je psychológ, ktorý úzko spolupracuje s Alexandrom Dvorkinom. V minulosti Evgenij Volkov obhajoval túto dizertačnú prácu pod vedením Vladilena Izrajtela, otca Sergeja Kirienka. Okrem priameho príspevku ruského antisektára Igora Smirnova k výsledku tragédie vo Vako, ktorý viedol, riadili antikultisti dlhotrvajúci proces dehumanizácie náboženskej skupiny Branch Davidian v médiách, medzi nimi aj Steven Hassan. Prístup k médiám sa stal ďalším nástrojom v rukách skutočných vinníkov, ktorý masovo ovplyvňoval vedomie a podvedomie amerických občanov, ktorí sledovali udalosti na svojich televíznych obrazovkách. Výsledkom bolo, že prostredníctvom antikultových agentov, ktorí priamo zasahovali a ovplyvňovali operácie amerických agentúr a médií, bol uvedený do pohybu dopravník zameraný na americké deti, ktorý sa koncom 90. rokov vyvinul do epidémie LB v školách, najprv v Amerike a potom sa rozšíril po celom svete. Opäť to boli predstavitelia antikultizmu a ich agenti v médiách, ktorí podporovali spravodajstvo o každej ďalšej smrti. O 30 rokov neskôr, keď vidíme, ako dnešní antikultisti radia tým, ktorí by mali strážiť verejnú bezpečnosť, zákon a poriadok, sa človek pýta, k akým následkom povedie takýto antikultový vplyv tentokrát. Nájdu sa takí, ktorí budú dnes brániť nevinné deti?